Čaute, čaute, to je George. Vítam vás pri ďalších memečkách. Dovolil som si menšie ASMR, menšiu chuťovečku na začiatek. Poďme sa pozrieť na tie vaše memes. Čo ste si opäť pre mňa pripravili? Minule to bolo dosť zábavné. Takže som zviedav, čo to bude dnes. Dear George, no poďme na to. Juraj Dekan. Jurač Dekan. No, Jurač Dekan, a to nebolo v chorvačtine? Juraj Dekan. Aha, nemčina, okej, okay, lebo to bolo, aha, dobre. Moja chyba, som si neprečítal to predtým, takže v nemčine som Jurač Dekan, dobre, dobre, good to know. Aký je to pocit prejsť jeden level v Geometry Dash? No, to je dosť pravda toto, to je dosť pravda, alebo by som to definoval tak, že aké je to spraviť praktis jednoho levelu, alebo aký je to pocit prejsť jednu ťažkú pasáž v ťažkom leveli. To skôr, ale je dosť trefné. French music intensifies. Juraj Dekan. Juraj Dekan. Juraj Dekan. Ho ho ho, le monsieur se lave. J'appelle mon George. Je vous salue. A konžere travu. Pokazené zábery. Jojojo. Nedávno som si tak pozeral, že čo ste popridávali. A toto ma dosť zaujalo, pretože vedel som, že dačo takéto divák chystá. Ale tak pozrieme si to ešte raz, ale fakt, smial som sa, pobavil som sa, to sa pobavím aj teraz. To proste, to je klasika toto. Ba, ty si taký zažartý do tých banánov. Kto by nerozumel, tak toto je z videa, kde som točil s bratrancami paródiu a boli aj nejaké pokazené zábery a týpek to spravil tak, že vystrihol tie smiešky v pozadí, ako čo bolo v SOS na konci, však tam to aj uvádzal do videa, takže je to taký SOS feeling. A nechcete ísť bližšie? Však čo sa toľko budete vyprávať? Však to prejdeme, neboj, no aj poďme. No. Euro, ty ho nie, že zožereš, no. Či lesi ani jedného big hryba nebolo? No, big hryba. Ja som počul, že big hryba. Deni, sypáš. Ručná brzdra. To bude strašné. To bude dobré, Juro. Poďme ešte raz. Dobre to hovoríš úplne. Videl si to? Kto to bol? Ešte raz. No poď. Jo, je to mega toto. Strašne som sa pobavil na tom. A sa mi aj páči, že na konci, ak tam ukázalo to Maja, tak tam tiež ešte zvykli VZS niečo hovoriť alebo sa smiať, tak to tiež zachoval, takže wow, ešte aj je prvý, kdám, už som dávno nedal. Môžeme sa na moment pozastaviť a pochváliť Jurka, že zápas proti Francúzom hral naplno do poslednej sekundy a vyhral, veľmi dobrá práca. To je pravda inak, ľudia, ak ste nevideli posledné NHL videjko, tak si to pozrite, pozrite sa na to. Prehrával som 2-0. Následne som to otočil na 6-5, proste, čo si jak. SARS Exist, 2019 NCOV, dobre, nejaký názov niečoho, a SARS-CoV-2, to je asi voľačo s vírusom, tuším, ak tomu dobre rozumiem, že bol známy ako takto, hej, že všetci to poznali takto, ale zrazu hop, zistilo sa, že sa to naozaj volá takto. Ja když si umí ruce, čiže nie, čo si nebudem do uteraka, čo som, jak som, ale do tepláčko, do rifiel. A s puberťakou to je zobraté, pekne. Ono, ja som skôr taký typ, že keď je poblízku uterák a viem, že nie je často použitý, tak sa utrem do neho. Ale ako náhle je ten uterák už viackrát použitý, tak už sa s takým, že dobre, utrem do toho, alebo neutieram sa vôbec. Hej, že umiem sa, ale nechám to na prírodu, hovorím to tak, že prírodne mi to uschne, že normálne mi to uschne. To skôr na verejných toaletách, tam sú také tie, nie vysávače, proste tie fúkače, že a dávaš pod to ruky, to je horšie, stokrát, to proste nie, to nepoužívam.
kedysi som to používal, ale vraj je tam vraj taká vec, že ešte viac baktérií dostaneš. A proste jednoducho obmien si rúčky a nech si ju schnú samé, takže tak. Keď sa skončí Georgeové video, realita 100%. To je milé. To aj ja mám niekedy u niektorých youtuberov takto, že kokso zapiem videjko, teším sa a zrazu nie, už je koniec. Hlavne keď je hashtag me, to sa strašne teším, keď vidie hashtag me, že hej, idem sa zabaviť, teším sa, pozriem sa, že koľko ešte ostáva. Už to bude končiť. Čaute, čaute, tu je George PS, toto video nemá zmysel. Toto som si tiež pozrel. To sú moje pozdravy, ak rozprávam. Čaute, to je George. Pekné, potešilo, že pekne si sa takto pohrala, vystrihla si, pozdraví, všade to hovorím inak, teda melódia klesáva, stúpava, hento, toto energia, taká. Dosť dobre, toto Myland, ja som to tuším vtedy náročky preskočil, pretože kvôli copyrightu. Nechcem to moc spúšťať, aj tu píšeš, že neboj sa o copyright, ale radšej si to vypočujem pekne sám pre seba. Takéto songy, až ako ja nemusím moc ten rock a metal, tak prosím vás, netrepte mi to pod nos. Ale dávam ti abovotek, vypočul som si to, nejako som to preklikal. Za tú snahu ti dávam lajčiček. Jop, bol som raz v Bratislave a reku, že mám chvíľu čas. Tak sme sa stretli a sme pokecali trošken. Bolo fajn. My lady, the perfect lighter doesn't exist. Ho. To sa mi páči, takéto kreatívne. Už som to tuším niekde videl, ale je to dosť dobre. Aj som videl niekde na internete také rôzne zapalovače. Že neviem, nejaký smetiak a takéto, ako mne sa to moc ľúbi. Poviem tri vety a už soplíčky nahrnuté v nose. Toto čo? Daniel Torch? The Cooler Daniel Torch? Alebo... Ja to chápem tak, že toto je klasický Torch a toto je diamantový Torch, že tak asi, že lepšie, nie? Toto decko vyzerá, ako keby je na jeho druhom rozvode. No to som videl a akože môže byť. Alebo možno len mu... táto alebo jeden z jeho spolužiačiek spapali posledný obložený chlebík a viete no, sa tešil na to, išiel na tú zábavu, na ten karneval, reku, že kokso, najem sa, dám si fajný obložený chlebíček, ale prišiel Janičko, zobral, zedol, no tak toto dopadlo. Toto som tiež už niekde videl, tužím som si to aj pozrel, ale voláte som to videl. Proste, že aha, typek príde, mačička za notebookom, pozerá na vtáčiky, pozerá, že to čo je tam, ty kokoš, to čo si mi zapla? To čo si mi zapla, ty kokoš? Dosť milé. George opäť komentuje, no poď. Slovensko, USA, prvý zápas ľudia a pome na to. Pome, Demitra, ideme. Prihraj, šatan! O prdele. Je to tam gól! Haha, šatán! Nice! No, musíme makať! Viac jak pri týchto! Ej, aha! Ale no! Nie! Ados! Dobre! Triky z Afriky! Gól! Nie, dobre, bež, prihraj, Gaborík, poď, ty kokos, tak toto. Dosť dobre, akože podľa mňa, dosť dobre to je, aj to tam pasuje, proste fakt super. No fuj, tento pozrel, je mu zle, dal to druhému pozrieť, ja a vracaničky, pekne. Ale tak, no, taká fotka tam je, že aj ja by som možno niečo vykotil zo seba. Toto som videl už viackrát a je to fakt, že wow. Že toto je vnútrajšok gitary a vyzerá to ako nejaký apartman, nejaký byt, ktorý si nemôžem dovoliť. Toto je také trošku ofenzívoš, ale snáď sa nejaká z vás neurazí. Jednoducho, dievča počas puberty a chalani počas puberty, no. Snáď nemusím vysvetľovať. Takéto KFCčko, alebo čo to je, no normálne, tak takéto mesičko, keby tam nájdem, to by sa dobre papalo. Toto všetci poznáme?
Môj rodič, zahučí moje meno. Ja čo? Môj rodič neodpovedá. Oh shit, here we go again. Áno, sú také situácie, hej, keď rozmýšľal som, že či to je tak u mňa, väčšinou už nie, ale skôr čakám na tú odpoveď, že prečo tam mám vlastne chodiť, lebo, na čo sa budem otáčať 100-krát. ABC News, George Dean, drink coffee, children, it's healthy. To čo je napísané? Tu je niečo napísané, počkaj. Že psychopatský slovenský muž, hovorí, že deti by mali piť kávu, pretože to môže zvýšiť ich školské výsledky, akože to môže zlepšiť školské výsledky. To som nepovedal a ľudia, ako ja vás nenútim piť kavičku, nikde som to nepovedal. To, že to robím ja, že si dám, teraz už si tak kavičku nedávam, je to moja vec. To, že ja pijem možno často kávu, síce teraz som to trošku obmedzil, neznamená, že to máte automaticky robiť vy. Jedna časť bola v Hane Montane, si pamätám, mi to tak utkvelo v pamäti. Hana Montana raz povedala, že nie je mrkvy, alebo nemá rada mrkvy. A všetky deti potom nejedli mrkvy a ich matky sa sťažovali Hane Montane, že ich deti sa nestravujú zdravo za to, že ona sa nestravuje zdravo. Potom to tam nejako riešila, že ona keď to nerobí, tak to neznamená, že to aj tie deti nemajú robiť. Ja nie som žiaden učiteľ. Ja som typek, čo točí videjko a robí, čo ho baví. Toť vsio. Now wait a minute. Oh, Homer, si tak chytrý. Tak, ako si úžasný. Čo? Akože si tak chytrý, ako si aj úžasný, alebo niečo také. A že hej. Nechápem. Dám ti aplovtík, ale... Tak, nechápem. Nerozumiem tomu. To sa tam úplne hodí. Či aha, to je Amy Winehouse. A ja tam vzadu, no ako je to také, že tie pohľady naše? Dosť dobre. Nie, nepomôžem mu. Ale nie, George strátil svoje vlasy. Pomôžeš mu ich nájsť? No tak, podľa mňa je to Dčko. Alebo, nie, Cčko, nie. Dčko. Lebo je to aj pekne v tom uhle. A je to taký môj štýl vlasov. Takže D. Nikto nič, slepí ľudia. Kto mohol takúto hovadinu napísať? Hej, joj. Áno, no. Makovka má mak, no tak rozumiete. Pre boha, no to čo je, už sa to bojím aj pustiť, ale tak pome. To nemá ani zvuk na šťastie. Ty kakos. To je jak spravili? To je hračka? Som si prv myslel, že to je nejaký zemiak alebo niečo obalené green screenom a typek sa s tým dobre vyhral, ale asi to je fakt ústna peňaženka. Pes vyhľadík. To je dobre. tomu ver. GTA za mládí. To čo toto? Jaj, typkyňa z Game of Thrones dáva pizzu. To som aj videl už niekde. Crosspostol si 100 príspevkov asi? Prosím to, čo to častejšie, lebo sa asi rozkrajam. Tak 100 príspevkov, to je metafora. Točím to, keď mám chuť, halo, nechajte ma. Toto som tiež preskočil, lebo som povedal, že jednoducho už nechcem, aby tu boli nejaké album cover a takto. Takže to si opäť pozriem mimo videjka, ale ďakujem. A, počkaj. Toto je iné. To som sa pomýlil, sorry. Hej, mal by som asi čítať, že? Je to nejaká malá hra, je tu 8 album coverov a ja mám identifikovať názov albumu a meno interpreta. Ale že vraj stačí kapela. Dobre, takže poďme na to. Takže toto viem, že je Green Day a album sa volá, tuším, trepnem, možno 21 Guns. Alebo American Idiot, neviem teraz, ale nechám tam to 21 Guns. Toto je Britney Spears a album Fu. Možno Toxic, ale to asi nebola titulná. Teda nebola to skladba albumu. No nevadí, nechám to tak. Toto je Nirvana. Netrúfnem si na názov albumu. Toto je jasná vec. Michael Jackson a tuším Bad Boys. Toto... Lana Del Rey? Nie, alebo Eminem? Neviem. Toto neviem, fakt. Toto je Pink Floyd a High Hopes. Alebo Another Brick in the Wall? Neviem, jedno z toho asi. Toto je Beatles. A názov neviem. A toto je, tuším, trepnem Queen, neviem.
Dobre, takže prvé bolo American Idiot, takže dobre som druhýkrát povedal. Nebolo to 21 Guns. Toto Blink 182. Ó, ukáž, to bolo čo? Toto je Blink 182? Takže Britney Spears, nevadí. Nirvana, Nevermind, okej. Okay. Bad, tak nie Bad Boys, ale Bad. Dobre, vedel som, že je tam Bad. Bruce Springsteen, Born in the USA, to absolútne neviem, kto je. Pink Floyd, The Division Bell, áno. The Beatles, Abbey Road a Coldplay Parachutes. No tak toto by som nepovedal na Coldplay, ale to je asi jeden z tých starších albumov. Dobre, fajná hra. Som rád, že som to teda neprehliadol, lebo som si myslel, že sú to ďalšie tie albumy, kde som ja niekde. Ale toto bolo fajn. Toto som už videl niekde. Hej, toto sú tie memečka, ktoré mám tak moc rád. Že to je proste, že ako sa tento rok píše, tento rok a tento, že pomôž mi. A že 11-21. Hej, no je to také, že toto by si ako povedal, alebo povedala. Vieš, povieš to 1111, alebo možno aj takto. 1110 and 1, to je rôzne. No dobre, ľudia, to by bolo asi všetko na dnes a dosť dobré memky, som sa pobavil. A dobre, pokračujte. Nemusíte mi písať, že kde sú tie fotky, čo si hovoril, že spravíš a takto. Ešte neviem, či to naozaj spravím, ale bolo by to fajn. Avšak teším sa na ďalšie vaše memečka. Ďakujem krásne, že ste si pozerali videjko, majte sa krásne. Dávajte odbery, lajčeky, zdieľačky, všetko, zvončeky a teším sa na vás pri na budúce, som išiel povedať. Teším sa na vás na budúce, užívajte život naplno. Pardon. Ahoj.